Dobrý deň, vitajte v gréckej Lidl cukrárni. Dnes si spoločne pripravíme takúto bábovku, ktorá je perfektne šťavnatá vďaka obsahu rikoty v ceste a na vrchu kyselkavá vďaka citrónu a gréckému jogurtu. Maslo spolu s kryštálovým cukrom vyšľaháme do peny. Postupne vlejeme aj vaječné žĺtky a ďalej šľaháme. Kým sa zmes šľahá, v samostatnej miske si vyšľaháme s bielkou a štipky soli tuhý sneh. Do maslovej peny ešte na ochutenie pridáme citrónovú šťavu a kôru z citróna. Do hotovej, vymiešanej peny pridáme ostatné ingrediencie ručne. Zmiešame rikotu. Ak nemáme doma rikotu, môžeme do receptu pokojne použiť aj tvaroh. Na záver pridáme ešte detskú krupicu. Opatrne vmiešame. Aby bolo cesto kypré, pridáme ešte sneh s bielkou. Ten vmiešavame veľmi opatrne, aby sme nestratili objem. Mám pripravenú silikónovú formu na bábovku, tu nie je potrebné vymazávať. Ak máme však klasickú formu, je dobré vytrieť ju maslom a vysypať múkou, aby sa bábovka neprilepila. Pripravené cesto rovnomerne nalejem do formy. Cesto uhladíme a dáme piec do rúry vyhriatej na 170 stupňov. Bábovku pečieme približne 45 minút. Upečenú bábovku vyberieme z rúry. Nechám ju vychladnúť vo forme. Kým bábovka chladne, pripravíme polevu. Maslo vyšľaháme s práškovým cukrom do peny. Pomaly pridáme aj citrónovú šťavu. Krémový syr a grécky jogurt ručne vmiešame. Hotovou polevou naplníme cukrárske vrecko. A odložíme ju do chladničky. Pistácie nasekáme na väčšie kúsky. Pistácie odložíme bokom, na záver nimi budeme bábovku zdobiť. Bábovku pred podávaním nazdobíme polevou. Na cukrárskom vrecku odstrihneme úzkú špičku. Polevu necháme stekať po vrúbkoch bábovky. Na záver bábovku už len dozdobíme pistáciami. Ja mám túto bábovku veľmi rada, lebo je šťavnatá a cíti v nej rikotu, grécky jogurt a na vrchu chrumkajú pistácie. Želám vám dobrú chuť. Takéto chutné recepty nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na jeho odber.